Už po 20. krát sa majstrovstvá Slovenska v plesových choreografiách uskutočnili v našom meste. Domáci klub tanično-športového klubu Stella dostal dôveru Slovenského zväzu tanečného športu už po 20. krát. A tak sme mohli v sobotu 13. mája vidieť najlepšie slovenské tanečné choreografie v estradnej sále Mestského kultúrneho centra. Táto súťaž má v Žiari nad Hronom už naozaj veľkú tradíciu a tými, ktoré sem naozaj chodia rady. Pre mňa potešujúce je, že počet súborov je raz nižší, raz vyšší, ale tento ročník bol naozaj veľmi kvalitný. Vernými súťažiacimi sú týmy z Českej republiky, ktorí si chodia zmerať síly k nám na Slovensko. Dohromady mohli Žiarčania vidieť 34 choreografií, ktoré boli rozdelené do 9 kategórií. V kategórii seniory súťažilo 5 choreografií. Tretie miesto získal TK Fortuna Zlín s choreografiou Diablo. Druhé miesto získal TK Elegance Košic za choreografiu Valčík pre Marcela. Prvé miesto obsadili tanečníci TK Unidance Bratislava s choreografiou Bolerissimo. V kategórii juniori štandardné tance súťažili 4 choreografie. Zvíťazili Unilever Levice s choreografiou Nothing Else Matter. V kategórii juniori latinskoamerické tance súťažilo 5 choreografií. Tretie miesto nakoniec získali TŠC Tempo Kežmarok s choreografiou Papagolina. Druhé miesto získali domáci tanečníci tanečno-športového klubu Stella za choreografiu Mimoni v akcii. Náš tanečno-športový klub Stella si pripravil 2 choreografie v tomto roku. Úplne začínajúce páry tancovali na námet Mimoňov a boli druhí, čo mňa veľmi potešilo, pretože boli to naozaj úplné začiatky. Väčšina z nich tancovala prvýkrát takúto veľkú súťaž. Prvenstvo v tejto kategórii si zo Žiaru odnesli tanečníci TŠK M plus M Bratislava za choreografiu Dear Future Husband. V kategórii tanečnice súťažilo 5 choreografií. Tretie miesto získal TK Dukla Trenčín s choreografiou Ricky Latino. Druhé miesto si vytancovali KTŠ Energy Banská Bystrica s choreografiou Maghalena. Prvé miesto získali tanečníci z KTŠ Energy Banská Bystrica s choreografiou Sambario. Thank you.
kategórii exhibície dospelí štandardné tance súťažili tri tanečné páry. Víťazom sa stal Peter Voroš a Silvia Krištofičová s choreografiou na dva ťahy. V kategórii exhibície dospelí latinsko-americké tance súťažili tri páry. O jeden z najsilnejších zážitkov tohoročných majstrovstiev Slovenska sa postarali Matúš Šego a Mária Ondrášiková v choreografii She Used to Be Mine. Matúža Mária s choreografiou na hudbu Sary Bereles uspeli aj u poroty a vyhrali svoju kategóriu. V kategórii dospelí latinsko-americké tance súťažili tri choreografie. Víťazom sa stali TK Dukla Trenčín s choreografiou Stereotyp.
kategórii dospelí štandardné tance súťažili tri choreografie a zvíťazila Akadémia tanca Nitra s choreografiou Bouquet for Gabriela. Ako hudbu si vybrali song I Stand od Gabriely Gunčikovej, s ktorou vlani súťažila na veľkej cene Eurovízie. Ďalšou kategóriou boli dospelí, ostatné súťažili tri choreografie a zvíťazili TK Unidance Bratislava s choreografiou Triády. Domáci klub Stella súťažil s choreografiou Toxic Love a skončil na druhom mieste. Dospelých. To bolo také moje dielo s dcérou, veľmi odvážne, veľmi pestré a myslím si, že aj veľmi emotívne. Chceli sme sa pobiť o titul majstra Slovenska, nakoniec sa nám ušlo druhé miesto, ale verím, že divákov sme potešili tancom a tým, čo sme chceli povedať práve týmto našim dielom. Súťaž sme sa pripravovali 3 týždne. Bolo to dosť náročné, pretože kým sme sa zladili, kým sme našli, aké oblečenie bude to práve pre nás a kým sme sa naučili kroky a kým sme tú techniku natrénovali, kým sme tie útvary a všetko. Všetko bolo to dosť náročné. Trénovali sme každý deň skoro. Sice chceli sme byť majstri, ale myslím si, že viac sme už do toho dať nemohli. Dali sme už všetko. Ja si tiež myslím, že sme dali zo seba všetko. Konkurencia bola dosť vysoká a sme spokojní aj s takým výsledkom, aký vlastne sme dosiahli.
Majstrovstvá Slovenska patria k našej, dá sa povedať, že takej najlepšej súťaži. Najobľúbenejšej. Áno, najobľúbenejšej, pretože je to domáca súťaž. Rokov organizovať majstrovstvá Slovenska je vždycky veľká zodpovednosť. Ja musím poďakovať všetkým tým, ktorí mi pomáhajú. Aj keď tie týmy sa dlhé roky striedajú, potom sa zmenia. Takže už teraz máme ďalšiu generáciu, ale ďakujem všetkým sponzorom, všetkým rodičom, ktorí nám pomohli, ktorí sa zapojili aktívne a samozrejme celej svojej rodine, ktorá mi pri tom pomáha, aby sme vôbec také majstrovstvá Slovenska do Žiaru nad Hronom priniesli a zrealizovali. Yeah.